zákon o DPH v konsolidačnej novele priniesol od 1.1.2026 úpravu v paragrafe 85N, ktorá nám obmedzuje odpočítanie DPH pri používaní osobného motorového vozidla a samozrejme takéto uplatňovanie alebo obmedzenie odpočítania DPH má aj svoje účtovné a aj presahy do zákona o daní z príjmov. Ale teda najprv začneme ten úvod toho, aký ten paragraf 85N je a čo sa nám zmenilo v oblasti odpočítania DPH pri používaní osobného motorového vozidla. Tak počnúc 1.1.2026 sa obmedzil odpočet DPH v rozsahu 50%, ak platiteľ v období od 1.1.2026 do 30.6.2028, čiže vidíme, že ide o nejaké prechodné obdobie, nadobudne investičný majetok, ktorým je osobné motorové vozidlo, bez ohľadu na výšku vstupnej ceny. Ak teda v tomto období nadobudneme takéto motorové vozidlo, tak sa nám samozrejme obmedzuje odpočítanie a nárok na odpočítanie DPH len do výšky 50%. Uvedené obmedzenie odpočítania DPH len vo výške alebo v rozsahu 50% sa uplatní teda nielen pri kúpe vozidla z vlastných alebo úverových prostriedkov, ale aj pri nadobudnutí vozidla na základe zmluvy o finančnom prenajme uzatvorenej od 1.1.2026. Čiže ak pôjde o vozidlá, ktoré sme kúpili v minulosti do 31.12.2025, tam DPH bola už odpočítaná a aplikuje sa len paragraf 49 odsek 5 a prípadne dodaňovanie súkromnej spotreby, ale k takejto DPH už odpočítanej v minulosti sa nevraciame. Čiže ide o nové kúpy od 1.1.2026 alebo o nové leasingy uzatvorené od 1.1.2026. Dôležité je si uvedomiť, že bola súčasne prijatá aj novela zákona o daní z príjmov z pridanej hodnoty ďalšia, ktorá dopovedala, že takéto obmedzenie sa uplatní bez ohľadu na výšku vstupnej ceny, čiže nie len pre vozidlá alebo pre majetok nad 1700, ale aj do 1700 eur. No a ďalej táto novela zákona o daní z pridanej hodnoty v paragrafe 85N obmedzila odpočítanie DPH len v rozsahu 50% aj na toho platiteľa DPH, ktorý v tom období 1.1.2026 do 30.6.2028 používa osobné motorové vozidlo, ale teraz pozor, na základe obyčajnej nájomnej zmluvy operatívneho prenajmu, inej ako krátkodobej nájomnej zmluvy, čiže nájomná zmluva na dlhšie ako 30 dní. A teda takéto obmedzenie odpočítania DPH, keďže ide o opakované dodanie služieb, sa týka, ale pozor, aj zmluv alebo pokračujúceho operatívneho prenajmu na základe zmluv o obyčajnom operatívnom prenajme uzatvorených do 31.12.2025. Dôležité si tu uvedomiť, že ak rozprávame v tomto ustanovení o obmedzení odpočítania DPH, potom sa tým nemyslí len obyčajné jedno motorové vozidlo, ale zákon v tomto ustanovení zaviedol legislatívnu skratku osobné motorové vozidlo, ktorým sa rozumie predovšetkým motorové vozidlo kategórie M1, čiže motorové vozidlo s najviac 8 miestami na sedenie, okrem miesta na sedenie pre vodiča, bez plochy pre stojacich cestujúcich, bez ohľadu na to, či je počet miest na sedenie obmedzený na miesto na sedenie vodiča, čiže vozidlá kategórie M1, ale aj L1E, bicykel s pohonným systémom dvojkolesový moped a L3E motocykel. No a teda takýmto spôsobom počas tejto prechodnej doby sa obmedzuje odpočítanie DPH. Pozor, pri používaní osobného motorového vozidla kategórie M1 najčastejšie aj na súkromné účely sa teda už nebude skúmať skutočný rozsah použitia na súkromné účely,
Touto úpravou zákona o DPH sa zaviedlo krátenie nároku na odpočet DPH v jednotnej výške 50%. Akýkoľvek iný pomer využívania vozidla na podnikanie umožňuje odpočítanie DPH len vo výške 50%. Ale pozor s dovedkom, že ak bude osobné motorové vozidlo obstarané výlučne na súkromné účely, pri odpočte DPH sa nebude postupovať podľa paragrafu 85N, ale v takomto prípade nárok na odpočítanie DPH nevznikne vôbec. No a ďalej, toto ustanovenie paragrafu 85N zaviedlo krátenie nároku na odpočítanie DPH len vo výške 50%. U toho platiteľa, ktorý v súvislosti s takýmto vozidlom používaným na podnikanie a aj na iný účel ako na podnikanie obstará a príjme služby alebo nadobudne tovar v súvislosti s používaním tohto vozidla, čiže pri nákupe oprav, udržiavania parkovného, prezutia, pneumatik, servisných prehliadok, lekárničiek, koberčekov a podobne, a PHL samozrejme, kedy takéto jednotlivé nákupy musia byť samozrejme súčasťou následne vedených záznamov o použití vozidla. Ale to odpočítanie a krátenie nároku na odpočítanie DPH sa týka aj veškerých nákupov spojených s prevádzkou a údržbou toho vozidla od PHL až po STK, emisnú kontrolu a tak ďalej. No a uvedené krátenie nároku na odpočítanie z takýchto nákupených tovarov a služieb spojených s používaním vozidla sa týka aj vozidiel zaradených do užívania do 31.12.2025, ako aj na používanie vozidiel na základe nájomných zmluv, ktoré začali do 31.12.2025 a pokračujú aj od 1.1.2026. Samozrejme, paragraf 49 nie je týmto pádom dotknutý a takisto paragraf 49 odsek 4 zákona o DPH. Čiže ak by prišlo k obstaraniu takéhoto vozidla a ku kráteniu nároku na odpočítanie aj u toho platiteľa, ktorý uplatňuje teda DPH koeficientom, lebo poskytuje oslobodené činnosti, samozrejme v takomto prípade sa aplikuje aj takýto prepočet nároku na odpočítanie DPH koeficientom a následne na tú časť, ktorá teda ostáva po prepočte koeficientom nárokom na odpočítanie, sa teda táto ešte kráti vo výške 50%, ak ide o takéto vozidlo, ktoré sa používa v kombinácii na súkromné aj služobné účely. No a zároveň zákon o daní z pridanej hodnoty v tomto ustanovení paragrafu 85N zavádza aj možnosť neuplatniť toto obmedzenie odpočítania DPH na to motorové vozidlo, ktoré platiteľ v dvoch prípadoch používa na nejaký účel, výlučne na podnikanie, ktorým je krátkodobý nájom alebo iný krátkodobý nájom, taxislužba, prevádzkovanie autoškoly ako výcvikové vozidlo, alebo vozidlo používa výlučne ako predvádzacie alebo testovacie osobné motorové vozidlo alebo ako náhradné vozidlo poskytnuté zákazníkovi platiteľa. Ale zároveň, čo je pre prax veľmi dôležité, na strane 13 a máte to zvýraznené, takéto obmedzenie odpočítania DPH vo výške 50% nemusí uplatniť, a teda môže si uplatniť odpočítanie DPH v 100% výške aj ten platiteľ, ktorý nadobudol výlučne auto na podnikanie alebo ho výlučne na podnikanie používa, ak súčasne vedie podrobné záznamy v rozsahu podľa odseku 6 paragrafu 85N, ktoré preukazujú správcovi dane rozsah použitia automobilu výlučne na podnikanie, pričom paragraf 49 odsek 4, čiže použitie aj na oslobodené plnenie, a paragraf 54 zmena účelu a rozsahu použitia investičného majetku nie sú dotknuté. Čiže môžeme sa od 1.1.2026 rozhodnúť aj uplatňovať 100% nárok na odpočítanie DPH, pričom musí ísť o vozidlo, ktoré bude používané výlučne na podnikateľské účely a vedieme
za účelom preukáznosti toho výlučného používania vozidla na podnikanie podrobné záznamy v rozsahu ustanovenom v paragrafe 85N odsek 6. No a platiteľ DPH je v týchto prípadoch, kedy sa rozhodne, že splní a chce odpočítavať DPH vo výške 100%, kedy je povinný oznámiť daňovému úradu použitie osobného motorového vozidla v lehote na podanie daňového priznania za zdaňovacie obdobie, v ktorom uplatnil odpočítanie dane na určenom tlačive, prípadne v lehote na podanie daňového priznania za zdaňovacie obdobie, v ktorom uplatnil odpočítanie dane prvýkrát, ak ide o vozidlo používané na základe nájomnej zmluvy. Čiže ak ide o novoobstarané vozidlá od 1.1.2026 a rozhodneme sa pri nich uplatniť odpočítanie dane v 100% výške, lebo vedieme záznamy a preukazujúce 100% využívanie, výlučné využívanie vozidla na podnikateľské účely, tak musíme takéto vozidlo nahlásiť v určenej lehote, oznámiť, splniť si oznamovaciu povinnosť správcovi dane. Túto oznamovaciu povinnosť teda samozrejme nemáme pre vozidlá zaradené do užívania do 31.12.2025, pri ktorých ale musíme viesť záznamy, ak sa používajú výlučne na podnikanie a chceme uplatňovať teda odpočítanie DPH v 100% výške. Teda máme to aj zvýraznené na strane 14. časti pozor. Oznamovacia povinnosť sa týka vozidiel zaradených do majetku od 1.1.2026. Oznamovacia povinnosť sa týka aj vozidiel používaných na základe obyčajných nájomných zmluv nových, uzatvorených od 1.1.2026, ako aj zmluv o obyčajnom nájomnom, ktoré začali do 31.12.2025 a pokračujú aj po 1.1.2026. Na oznámenie sa vykoná na ustanovenom tlačive, ktoré bude k dispozícii pre elektronické podanie. No a teda samozrejme my stojíme pred otázkou, že teda áno, vedieme a používame vozidlo výlučne na podnikanie. Chceli by sme si teda uplatňovať odpočítanie DPH v 100% výške, ale vieme, že musíme teda viesť o tom, že vozidlo je výlučne využívané na podnikanie preukázateľné záznamy. A teda otázkou je, aké tie záznamy sú, v akom rozsahu je tá kniha jazd podľa zákona o DPH alebo záznamy podľa zákona o DPH ustanovené. No a hovorí to odsek 6, ktorý hovorí, že platiteľ tieto záznamy vedie v elektronickej podobe za každé nadobudnuté alebo používané osobné motorové vozidlo a na výzvu daňového úradu je povinný záznamy sprístupniť elektronickými prostriedkami. Čiže je to predpísaná nejaká elektronická forma, ktorá v podstate znamená, že to môže byť aj formou Excelu a podobne, ale vieme, že teda už softverové firmy, ktoré teda poskytujú teda rôzne aplikácie na vedenie knihy sa prispôsobujú tomuto a rozširujú tieto záznamy. Zároveň je dôležité povedať, že takéto záznamy sa uchovávajú počas 10 rokov od skončenia roka, v ktorom vzniklo právo na odpočítanie dane. No a čo teda obsahujú? Obsahujú identifikačné číslo osobného motorového vozidla v tvare VIN, obsahujú evidenčné číslo osobného motorového vozidla, názov a typ osobného motorového vozidla, obsahujú stav počítadla kilometrov osobného motorového vozidla v deň začatia vedenia záznamov, na konci každého zdaňovacieho obdobia a v deň ukončenia vedenia záznamov. A ďalej obsahujú evidenciu o každom použití osobného motorového vozidla, ktorá obsahuje najmä tieto údaje. A už je to veľmi rozšírené a veľmi teda náročné na vedenie. Obsahuje tá evidencia o každom použití vozidla, poradové číslo záznamu o jazde, meno, priezvisko osoby, ktorá viedla osobné motorové vozidlo počas jazdy, dátum, čas začatia jazdy a skončenia jazdy, účel jazdy preukazujúci použitie osobného motorového vozidla na podnikanie, miesto začatia jazdy a miesto skončenia jazdy, počet najazdených kilometrov za každú jazdu, stav počítadla kilometrov pred každou jazdou a po každej jazde a pozor, aj evidenciu o nadobudnutí tovaru a prijatí služieb slúžiacich na prevádzku osobného motorového vozidla, včlenení na jednotlivé tovary a služby s uvedením ich špecifikácie, obstarávacej ceny bez dane a dátumu nadobudnutia tovaru alebo prijatia služby. Takže takýmto spôsobom je tá evidencia pomerne zložitá, pomerne náročná, pomerne obsiahla,
a týka sa tých vozidiel, opäť opakujem, ktoré sa používajú výlučne na podnikateľské účely, pri ktorých chceme uplatňovať odpočítanie DPH v 100% výške. Takže takáto evidencia sa musí viesť aj pri starých vozidlách, kedy síce už nevstupujeme do úpravy odpočítania DPH z kúpnej ceny vozidla, ale chceme uplatňovať odpočítanie DPH v 100% výške s tými ostatnými súvisiacimi výdavkami alebo z ostatných súvisiacich výdavkov spojených s prevádzkou užívaním vozidla, ako sú opravy, PHL, udržiavanie, diaľničné známky a tak ďalej a tak ďalej. Kedy teda, ak je vozidlo využívané výlučne na podnikanie aj po 1.1.2026, sa môžeme rozhodnúť na základe vedenia týchto záznamov a splnenia záznamovej povinnosti. Takže to odpočítanie bude v 100% výške. Čiže pozor, v časti pozor, na strane 14 máme zdôraznené, že vedenie záznamov sa vyžaduje na uplatnenie 100% odpočtu z nákupu tovarov a služieb súvisiacich s používaním osobných motorových vozidiel na základe nových nájomných zmluv od 1.1.2026, ako aj na základe starých nájomných zmluv, ktoré začali do 31.12.2025. Týka sa aj teda vozidiel, ktoré boli zaradené do majetku od 1.1.2026, ako aj pri starých motorových vozidlách, ktoré boli zaradené do majetku do 31.2012, do 31.12.2025, či už boli obstarané formou finančného prenajmu, kúpov alebo súkromných prostriedkov. Samozrejme, samozrejme z pohľadu zákona o DPH vieme, že teda pri motorovom vozidle ide o investičný majetok, kedy podľa paragrafu 54 musíme sledovať až 54D počas 5 rokov teda prevádzky toho vozidla a používania vozidla. Musíme sledovať zmenu rozsahu a účelu použitia toho majetku a prípadne teda by sme mali aj nárok na teda úpravu teda tej pomerne odpočítavanej dane. Čiže zákon o daní z príjmov pripúšťa od 1.1. teda zákon o daní z pridanej hodnoty pripúšťa od 1.1.2026 pre takéto vozidlá, že ak sme odpočítali DPH na začiatku pri kúpe vozidla len v 50% výške, počas 5 rokov sa môže stať situácia, že začneme auto používať výlučne na podnikateľské účely alebo začneme viesť podrobné záznamy podľa zákona o DPH a v takom prípade si časť DPH budeme môcť nárokovať a takéto nárokovanie DPH sa potom následne do základu daní nezahrnie.